Takže ahoj, takže vybral som si hru Shakes a Fidget, budeme hrať na 4 profiloch, zatiaľ 3 máme urobené, jeden si urobím podľa seba, no a ideme natáčať, čiže tu si môžeme vybrať postavu mužskej alebo ženskej, ja si dám muže, buď si vyberiem človek či rasu, nebo elf, ako démonskú rasu, ako nepřátelskú, no mne sa vidí hlavne ten démon, toho si dáme. Dáme si válečníka, kouzelníka nebo průzkumníka. Já si chci dát například průzkumník, lebo za toho tady nehráme. Za toho tu nehráme. Takže budeme mať tak, dáme si oči, si nastavíme ako chceme. No to môže byť. Nie, to je to. Dobre, no, mám bohaté skúsenosti s hrou Shakes a Fidget, viem pre koho je čo najlepšie, takže ideme na to. Prosím si lajkujte, odberujte a ideme na to. No takže, rada extra rohy. Takže takto si toho dáme. No, takže dáme si uložiť. Jméno si dáme Borek LP. Dáme si Borek 453 a je to môj tak zvyk, že dávať 453 a teraz dáme e-mail borek 453 zavináč centrum.sk, heslo je, to nebovím, to si napíš už sám, takže máme ho dosť ťažký, OK, no a ideme na to, takže začíname s 15 houbičkami. Zatím dám do hospody a budu si potom vyberať vecičky, takže ideme. Dáme toto. A jdeme. Takže sme průzkumník. A tu máme aj starý klobouk, tak to máme dobre. Zbrojírňa. Prnení. Dáme si tohle. Tohle. 4 a 6 máme 5, to nevadí, to si nechám to. Zatiaľ sme takí, kúkneme sa do čarov obchodu, či tam nemáme lektovary. Je to veľmi dobrá vecička. Pozrieme sa. Prsteň výdrž 2, to je dobré, dosť, tak to potom. A sila, to nám nepotrebujeme, my potrebujeme hlavne obratnosť, výdrž šťastí. No a ideme na to, takže výdrž 2, dobre, to si kúpime. Výdrž 2, ale musíme našetriť. Takže zatiaľ 50 toľko, dáme Shakes a Fidget, moju druhú postavu. Moju postavu Bobo 4533. Sme tu v cechu a teraz ideme do hospody. Máme poštu, cech, dobre. To si potom koukneme. Veľa skúseností je za toto, ale potrebujú teraz dosť peňazí, tak si dáme tohle. Toto máme príjmout. Pošta. No, budu dělat tak 10 minút, maximálne 10 minútové videá a budem rád, takže ideme do toho, dáme si Čech, dobre, že ja to také nové správy. No, je tu nové upgrade, to mám na svojom najväčšom leveli, je to levelu 50, no ako vidíte, už bojujeme na svojom druhom profile, dúfam, že ho dáme. Preskočiť houbičku sme dostali, húbku a máme už, toto máme full a toto ešte toto. Čaro obchod nemôžeme, ešte nemáme na to, ten náš prsteň, ktorý sme chceli. Tak budú dávať asi každý deň tak 1-2 let's playe, ale mám školu, takže asi to tak moc nebude vždycky dodržané. Takže toto ešte 2, tak
beriem zoberiem to, lebo potrebujeme aj veci iné. Príjmeme, máme takže minútu, to je náš cech. Nové je, že sme si to zlepšili, ono je tu len traja, ale ak budete chcieť, tak sa môžete pridať, povedzte, my to budeme vylepšovať, nie sú povinné zlaťáky, teraz opis nemáme. V cechu je moja ďalšia postava, to je môj kamarát, level 27. No a teraz tuto sme dali, dobre, nemáme tu žiadneho toho krpca, tak dáme zrušiť, a to vy nerobte. A musíme si kúpiť v stáji nejaké zvieratko. Kúpime si raptorika za 10 zlatiek, jednu hubičku. Je to 30%, siez vám to ušetrí a je to lepšie, budete namiesto 20 minút, 14 minút pôjdete, no tak to je asi lepšie. A ten najlepší má 50%, čiže by ste šli o dosť menej, ale tu vidíte, už mám len 14 minút. Pozrieme sa na môj ďalší profil, ešte sa pozrieme tento, ako tu ničíme na Borekovi. Ideme na to. Dobre, dali sme ho, to je hlavné. Dáme si šťastie, tiež je dosť dobré. Keď máme, 2% je dobré šťastie. Polterpáselík, dáme si tohle. Toto. Máme, ideme na môj Boris Lopa. Takže budeme chodiť spolu aj na podzemka, bez vás nepôjdu na žiadne podzemko. 17 000 života, no level 16, ak vidíte. Nie som tu silný, najkritik bol taký, ale idem to zmazať. No tak vidíte, tu mám krysu. Hubičku sme dostali. Nemám na žiadnom profile veľa hubičiek, iba na tom novom. No, dáme si znovu hospodu. Joj, toto nesel som. A ešte je tu WC, od levelu 100 môžete ísť na WC. To sa získava potom od levelu 100. No, idem asi na toto. Takže, přijmout, dobre. Idem na môj najlepší profil Shakes Fidget. Už aj tu vidíte to zrkadlo, teraz sa chcem tomu dostať, že zrkadlo, keď budete mať celé, má to 13 črepín, vyzerá to ako ščrepina. Teraz práve v hospode ho získam a dá to tak, že keď pôjdete do hospody, tak môžete rovno ísť aj do podzemia alebo do arény. No, takže jedem na to. Vidíte už ako prvé podzemie som dal, takže ideme. Čarodejnice, nejaký 50. level. Dal som, vidíte, to je tá črepina, každý, kto vlastne zrcadlo, je odsúdzen k tomu, aby do nej zíral. Ale je to tak, že každý vám to tak vraví a aktivujete si ho tak. Nemali by ste mať dve náraz na sebe. Aktivujete si ho tak, že to dáte takto. Tu na postavu. Počkajme chvíľku, kým sa toto aktivuje, pôjdeme na naše najmenší level, takže dobre, vidíte. Už sa mi to deaktivovalo, tuto asi. Dobre, ideme na ten môj Boreka, dobre, môžeme si kúpiť ten náš amuletik, čaro obchod amulet, no veď náš prsteň, a už sa budeme čoraz zlepšovať len, no, neviem čo to tam bolo, ale poškodenie si chcem zväčšiť, nemôžeme, dobre. Ako pôjdem s ním do ďalšieho, do nášho cechu, aby tu mohol viacej získavať, čiže ideme na ten 50, vidíte, už tu mám 4 črepiny som získal. Když ich máte dve, tak máte tak, že už ďalšie nezískate, takže by som vždycky, keď dostanete, tak by som radšej aktivoval. No, takže ešte dáme na tomto robiť. Dúfam, že ste sa naučili, ak sa to povie, no. Vidíte, teraz črepinu nedostanem, neviem prečo, dobre. Aj keď je lákavé, 283 slaťakov, viacej skúseností chcem, dám toto. Dúfam, že ste sa naučili zaregistrovať všetko. Prosím si lajkujte, odberujte a to bude konec videa. Ďakujem, pa.